Čaute ľudia, dneska si natočíme nejakú novú populárnu hru s mojimi kamarátmi. Pozdravte. OK, takže ja sa idem na nich joinúť. Fíha, neviem čo to je, nejaký Garden. Nikdy som to nehral, ale dobre. Vy máte tak veľa? No. OK. Dobre, takže ja mám svoju záhradku. A ako sa kope? Mám nejakú lopatu, ako sa kope? No, ty nekopeš, ty musíš zasádzať veci. Ale ako? No, áno, David, ty máš $20. Poď za mnou, David. David, vidíš tam také hory Sense, Garden a Cell? Vidíš tu také Sense? No tak teleportni sa na to Sense, klikni. No a tu si kúpiš 2 kerotky. Kerotky? A ty je to pohotovala. A takže ja ich mám zasadiť? No počkaj, ja ti dám nejaké lepšie veci, aby toto si mohol toto. Ja mám golden apple svojho stromu. Príjmi to. Nice. To ti dám. Ja mám toto. Ja si to predám. Díky. Ešte toto a predaj to. Potom poď sem. Idem. No a sem pôjdeš za Steveom a úplne to prvé stlač. I want to sell my inventory. Predaj, klikni na to. Na to I want to sell my inventory. A však ja to klikám na to. A nič. Ukáž mi. Ukáž. Áno, ale ukáž, čo ti tam ukážu. No klikni naňho. Zamestnaj sa, ako keby. Stlačiť E. Ale ja už som to stlačila. Tu je God and him to sell. Ja musíš ísť na svoju plochu a zasadiť svoje semená normálne. Choď a klikni si z tých semien na, kde ty bývaš, Tu. Hej. No tak poď sem napríklad. No a klikni na tú pôdu, no. Ešte raz, lebo máš dve. Niekde hoci kde inde. No a tebe tu vyrastie tá kerotka, vezmi si ju, daj kolek. No a teraz poď za mnou. Poď. No, prečo si nemôžem kúpiť hento bambus a tak? No, lebo je vypredaný. A teraz poď, klikni na Steveom a úplne to. I want to sell my inventory. God into to sell mi tam iba ukazuje. Tak klikni na to. Však ja som na ňo klikol. Ečko a tu je, že God into sell. Ukáž mi. Ale nedávaj si, oddial si trochu toto. No oddial si kameru, nemaj to hneď hen tak. Oddial si tú kameru. Ukáž? No ukáž. Damian, za koľko sa predáva korn? No a úplne to prvé, vidíš tam také... Damian, za koľko sa predáva korn? A klikni na tú jednotku, no. Garden? No. Aha, jednotka, aha. No a klikni na to. No a si predal si svoje veci a teraz si môžeš ísť sem a tu
si kúpiť ďalšie semena. Tie zasadiť a môžeš ich potom znova, no kúpiš ich, zasadiť a toto. Damian, za koľko sa predávajú hento? Ty vole, kamo, to čo má typek? Počkaj, ja mu niečo ukradnem. Počkaj, to kto je? To je tá Sabinko. Ty ešte máš. To je tá Sabinko. Ja mu niečo ukradnem. Ja sa na chvíľku musím livnúť, lebo mne to buglo. Kamo, to čo máš? Neviem, ukradnem mu. A dáš to potom prosím mne? Čo je toto? Mushroom. Toto, koľko sa to predáva? Ja neviem, toto, Niky, vidíš toto, no tak... Ja som myslel, že pôjdeme, ja som myslel, že budeme na svojom serveri. Nie, toto je private, ale on sa joinul. A kto je to Môj friend, vole, kámo, ja som ukradol ty. Môj friend to není. Hej, ja mám 18,12 kilový kokonát. Aha, tu nejaká mrkvička. Nie, ešte si kúpim nejaké hrozinko. Čo je to tu? Idem si predať teda niečo. Mne si nedá kúpiť niečo. Dáš mi niečo? 54. Tam, koľko to váži? Neviem. OK, kúpi si orange trup. Čili paprička. A Niky, nedáš mi niečo? Prosím, David. Čo? Že kúp to, potom choď na svoju plochu a tam to zasaď. OK, David, prosím, ja som si kúpil jedno semienko za 600, jedno semienko za neviem čo a dve za 10. Ale Niky, nekradni mu už viac, lebo je to môj friend a môj private. Môžeš ľahko poletieť. OK, dám si tuto tie 3 semienka. Tu dám tento. Tak dobre, ja už mu Aha, tam nič nebudem kradnúť. No tak aspoň mi daj ten kokonát, keď si mu ukradol, prosím. OK, takže... Dobre, Oh Ja my mám god. To čo je za... To je najväčšia mrkva na svete. To čo je? thank you. Pozrite sa na moju mrkvu. Ty koky. Tá mrkva je väčšia ako ja. Aha, pozri tam. David, to čo má za mrkvu? Čo ja viem? Stála ma 600. Daj gift, daj to gift, daj mu gift. Aha, idem. No ale nie, tú väčšiu. Ale prečo ti musím dať tú veľkú? Ja sa len pozriem, koľko váži, ja ti ju fakt vrátim, prosím. OK, ale je to nejaká typkyňa. OK, ale tá typkyňa chodí za mňou, aby som jej dal ja gift. Tak daj mne proste. Ale tá typkyňa musí ísť od teba preč, aby som dal ja gift. No, poď. Ale neukazujem. Počkaj, nechoď preč. Nie, nechoď ju predať. Dobre, idem ju predať, ale váži, tam je napíše, že 0,94. Ale tak to je celkom málo. Ja som... Na to je mi kaktus. Ale tá mrkva má 2 metre. Neviem, zasaď ho. Ja ho mám. Na to je mi mrkva. Nice. Ale nechápem, prečo tá veľká mrkva stála 600 a ja som si z toho zarobil iba 300. OK. Zoberiem si toto. Takže ja sa idem vyštorať na typkovú hentu. Ja si idem si kupovať, je tu niečo nové v shope, resetoval sa shop. Ale keby si chcel niekomu typkovi ukradnúť, tak to stojí Robuxy. No on mi to daroval, chápeš, nejaký pokudne, ja ti ukážem, čo mi daroval.
Ty kokos, to čo má za formu? No, ukáž. Kde musím to nájsť? Toto si zasadím. Toto. Ty máš jakého zlatého peta? Toto mi dal. To čo je? Ukáž. Neviem. On mi to fakt dal. Dnes to predaj. Hej, to neviem. Ukáž, za koľko si to dal? To ukázal, že pro. Môže dať aj mne? Hej, počkaj. Ja mám rekvičku, tak jej dám. Kamo Niky, on mal 8. Lionel. Jaký strop? Jaký strop? To je Slovák? Či čo? Neviem. Si slova? Ja som si ju pridal do friendoch. Follower quit. Taká ja ho chcem. Čo chceš? Odíš? Ja som jej chcel dať... Čo? On není Slovák. Prečo mám zrazu 1790 euro? To. Ja. No, lebo si niečo predal. Alebo ti mu dal. Ale viete o tom, že ja tu Tibasu mám za friendov. Ja si kúpim za 800 rérovú kvetinu. Kamo, to čo má? Dragon fruit. Ja chcem dragon fruit. Ja napíčem. Dragon fruit. Ja teraz budem mať najväčšiu mrkvičku na svete. Určite. Ja mám tomato za 600. Nie za 800 teda, pardon. Kde? Tu je. Hele, ale prečo tá rajčina mi nevyrastla, akože to, čo si na čo kúpil? To je dragon. Na čo som si kúpil tie rajčiny? Však mne ani nevyrástli. On mi dá dragon fruit. Ja som si zbytočne 2x800 minul. Aj tak, keď mi nedalo nejakú blbú. Aniky, on mi dal dragon fruit. Ja som si poprosil od neho. Keby aspoň dala aj mne niečo, bro. Lebo ja strašne chcel som mať dragon fruit. A ja by som chcel mať aspoň nejaké trošku lepšie. Kde je zrajčinka? Cherry pop. Neviem, ale nekradnem ju. Srop? Môže mi niekto dať plus kvetinu? Ale ja zajtra budem. Počkaj. Bye.